Čakaj! Tak si čaute, tu je Marcgot. A Algot. A Algot ide pre mačky. No. To sme na slúbili, že ukážeme. Už to robíme tretie video. Tak ja zatiaľ vám ukážem nejaké triky, čo chcem robiť. Ty Algot? To sú mačička. Je tu mačička. O, mačička! Vyhoď ju a chyť ju. Máme Chudinka. dve mačky. Aj škrečočka máme, že? Aj škrečočko. Potom vám ho ukážeme na konci videa. Potom natočíme video o psoch ďalšie. Beninko papá hrušku. No tak ty túto mačku pustíme. Hej, pozrite, jak skočí. Aj o škeretkoch. No, Hen tak ideme na challenge. Beninko si papá pekne hrušku. A teraz mňa A byť. prosím, máte stále tú istú challenge. Dať čo najviac lajkov. Beko. A No to subscribe-ov. idem na to. Čakaj. A veľmi nás to tuto pri srdci zahraje. Poď ma. Ďakujeme. No, celé to do boku na... Ne, začneme tým ľahkým. Dobre, salto. Čakaj, ja točím seba. Takže No. máme salto. OK. To bol kotrmelec. Salto. To nebol kotrmelec. No tak poď. OK. A teraz urobíme ešte toto. OK. Skús beko. Beko. Hej, skús len. Zle. Ja to skúsim. Čakaj, podrž. Čakaj, musíme si... Ne, ja sa o tom bojím. Ja to skúsim. Ja sa bojím, že padnem na hlavu. Keď nemáte trampušku doma, to na trame neskúšajte. No tak, je to dobré. Aj telefón ide robiť beko? Dalo beko. No tak. Asi beko. Beninko si papá No hruštičku. a bude ďalšia challenge. Ty si úplne blízko. Asi mám blízko. Dobrá, teraz ja idem s vami urobiť kotrmelce. No, potom natočíme ďalšie video o všetkých našich zvierat. No až na konci vám ukážeme naše posledné. No. Jašo. Totiž. No čo chceš urobiť? No, skúsim teda salto. Salto dopredu, okej. Kto si myslíš, že dozadu je salto a dopredu je beko, tak To je jedno. nechcie to počúvajú. Marko tam má žúbko. Ja ste si mohli všimnúť ešte v kuse korona. No skáč. Takže tieto videá budú veľmi dlhé. Skáč. Skáčem. Tak to nebolo beko. Alebo salto. Ale to salto dozadu nebolo. Nebolo salto. No točíš. No je. Idem vám ukázať korka. Kork, Marko ide ukázať. Z rúško ako nejaký. Napíše. A ja len teraz niečo ukážem. No a ďalšia challenge na budúce. A slúbime, že skúsime natočiť solný futbal. Niečo iné. Tak napíšte do komentáru, čo máme Dobre, tak poďme na to. natočiť. Dobre, to Čo máme veľa šumiklavky, trampošky a solný futbal. napíšte si na YouTube, že aj má Marc, medzera God. Na Al God. Ale medzera God. Dobre, ideme. No a veľmi nás potešilo, že ste nás na to pozeráte. A keď sa vám to páči, budeme točiť ďalej. Môj detko tu nie... Ticho!
natáčame. No, to si nevšimne. Kde Pinko? Dobre ho. Pardon za hluk, len deti sú On je tam. Pinka, ho zatiaľ. Alexko. Algod. Poď. Pinko. Volá sa Pin. No, bratu reve kvôli nemu. Očky choďte vyfotiť, tam je jedna. Už sme ich vyfotili, že? Na tu, na ihrisku detsko. Tu Benny. Ak ste videli Pokémon Pikachu film, tak Tu je na dobrý, lebo to celkom dobrý film. Beninko náš. Povedzte, či chcete ešte už zakončiť to video, alebo nie. Ale aj s Beninkom to je krásna vec. Že? Že? Ukážme im, Tam je druhá mačka. ukážme im toto. Druhú mačku sme im neukázali. No ale ukážme im bazén. Tu je Ďalšie druhá. video môžete Bojí sa, prepáčte. niečo s bazénom. Bazén challenge bude v lete. Áno, bazénov challenge. A hruška challenge. Potom môžeme dať challenge a kto to prehrá, tak Hovno. dostane A musí vyzbierať potom hovienko, kto to prehrá. Aj. Hen, pozrite, mačičky sa budú hrať, mačka. Hej. No tak, toto asi... Margot. Áno, Margot. natoč ma. Čakaj, okej. Margot. Natoč ma. No, točím. Á, nič nevidieť. No tak, toto asi... No tak. No tak.